Automobil do testu zapožičala spoločnosť AAA Auto. Prinášame vám test jazdenej Mazdy MX-5 druhej generácie v spolupráci s www.motointegrator.sk. Cenovo dostupný športiak? Ideálnou voľbou je Mazda MX-5. Malý roadster od Mazdy je najpredávanejším športovým autom na svete. Japonci za 26 rokov predali už takmer 1 000 000 kusov. Ako sa podarilo Mazde dosiahnuť takýto fenomenálny úspech? Jednoduchým receptom. Konštruktéri navrhli auto s nízkou hmotnosťou, zadným pohonom a výbornou ovládateľnosťou. Mazdu MX-5 druhej generácie predstavili verejnosti v roku 1998 a vyrábali ju až do roku 2005. Športový roadster nadviazal na úspešnú prvú generáciu s označením NA. Druhá generácia s označením NB prebrala veľkú časť techniky od predchodcu. Mazdu MX-5 vyrábali v prvých dvoch generáciách výhradne s koženkovou strechou. Strechu je možné sklápať len ručne. Šikovný vodič nemá problém zhodiť alebo natiahnuť strechu v priebehu pár sekúnd. K dispozícii bola za príplatok aj plastová pevná strecha, ktorú poznáme pod názvom Hardtop. Mazda MX-5 je naozaj malá a aj vďaka tomu vyniká nízkou hmotnosťou. Pohotovostnú hmotnosť sa podarilo konštruktérom udržať okolo tony. Dizajnéri navrhli interiér okolo vodiča. Za volant sa relatívne pohodlne usadia šoféry s výškou do 185 cm. Absolutným limitom je výška 195 cm. Pre vyššie postavy malá Mazda naozaj nie je vhodná. V interiéri vás nepotešia sedadlá so slabým bočným vedením, ktoré sa nehodia k športovému charakteru auta. Od malého roadstera si nikto nečaká veľký batožinový priestor. Rovnako je to moje v prípade Mazdy. Kufor má objem len 144 litrov. MX-5-ku poslali technici Euro NCAP oproti bariéram v roku 2002. Mazda skončila s dobrým výsledkom v podobe 4 hviezdičiek. Mazda MX-5 nebola nikdy o parametroch ako je výkon, zrýchlenie či maximálna rýchlosť. Auto je v prvom rade o požitku z jazdy. Konštruktori nadelili preto autu zadný pohon, výborný podvozok, špičkové radenie a riadenie. Mazda MX-5 vynikala oproti iným kabrioletom aj vysokou torznou tuhosťou. Podvozok je naladený športovo, to však neznamená, že z vás vyklepe dušu. Na sériových 15-palcových diskoch sa dokáže popasovať komfortne s väčšinou nerovností. Aj napriek malému rázvoru nie je Mazda v zákrutách nervózna. Bez problémov do nej môžete posadiť aj šoféra, ktorý nemá skúsenosti s zadným náhonom. Vodičov mimoriadne poteší presné a priame riadenie. Vo volante je navyše cítiť tónu spätnej väzby od predných kolies. Radenie prevodových stupňov je na špičkovej úrovni. Prevodovka vyniká krátkými dráhami a presnou kulisou radenia. Prevodovka v Mazde MX-5 patrí k tým najlepším na trhu. Mazdu MX-5 dodávali s dvoma motormi. Ani jeden z nich neprekypoval nadbytočným výkonom. Slabšia 1.6 mala 110 koní. Silnejší motor s objemom 1,8 litra mal výkon 140 koní. Po facelifte v roku 2001 posilnil na 145 koní. Mazdu MX-5 môžeme označiť za nadpriemerne spoľahlivú jazdenku. Generácia NB má navyše oproti predchodcovi vyriešené mnohé detské poruchy, ale aj napriek tomu sa vyskytlo pár problémov. Jeden z problémov, ktorý potrápil nejedného majiteľa, je zlomený kľúč. Tenký kľúč sa častokrát zlomil priamo v zapaľovaní. Ďalším, bohužiaľ už vážnejším problémom je hrdza. Mazda MX-5 nevynikala dobrou protikoroznou ochranou. Pri kúpe preverte, či nebola Mazda búraná. Za výbornou tuhosťou karosérie stoja tuhé odliadky, ktoré sú náročné na opravu. Mnoho aut opravili neodborne. To negatívne vplýva na jazdné vlastnosti, ale aj bezpečnosť. Opotrebeniu zvykne podľahnuť koženková strecha. Časom sa v nej objavujú trhliny. Pri kúpe strechu poriadne skontrolujte, jej výmena je finančne, ale aj časovo náročná. Malý roadster od Mazdy patrí k tomu najzábavnejšiemu a zároveň najspoľahlivejšiemu, čo za danú cenu zoženiete. Jazdenú Mazdu MX-5 NB preto rozhodne odporúčame. Ceny Mazdy MX-5 NB sa pohybujú od 2500 až po 7000 eur. www.motointegrator.sk ponúka náhradné diely za nasledujúce ceny.